univerzitnej nemocnici v Martine testujú novú operačnú liečbu karcinómu rekta, ktorý významne zlepšuje kvalitu života pacientov a znižuje potrebu vývodu na čreve. Toto onemocnenie je závažné, hlavne keď hovoríme o karcinóme rekta, pretože jeho liečba spočíva stále ešte v chirurgickej radikálnej liečbe a táto metóda, chirurgická metóda, zabezpečuje nádej na totálne vyliečenie tohoto onemocnenia, ale vždycky to je v živote i v medicíne, niečo za niečo. Táto operácia je zaťažená vysokým percentom komplikácií. Problematika kolorektálneho karcinomu je na Slovensku väčšine živá. Tie čísla, ktoré hovoria o vysokom výskyte tohoto onemocnenia, nám hovoria, že to je ročne asi 2600 nových prípadov rakoviny hrubého čreva a 1900 nových prípadov rakoviny konečníku alebo rekta. Toto onemocnenie v našej slovenskej populácii v podstate reprezentuje najvyššie posty v tých svetových tabuľkách. Karcinom konečníka je trošičku špecifický v tom, keby sme porovnávali s nádormi na hrubom čreve, v tom, že je uložený v malej pánve. Čiže jedna lokalita, vzťah s zvieračom. A počas operácie pri nádoroch, ktoré sú uložené v končníku, je nutné odstrániť tukovo-lymfatické tkanivo spolu s tým konečníkom. Je to detailná, by som povedal, hodinárska práca. Častokrát sa tam jedná o milimetre, keďže tie nádory sú častokrát uložené a lokalizované blízko tých zvieračov. Nová metóda operačnej liečby, ktorú používajú v Martine, sa odlišuje od doteraz zaužívaných štandardných postupov pri tomto type operácií. Sme zaviedli k tomu prístupu štandardnému, ktorý je všeobecne známy, sme posilnili anastomózu, čiže to spojenie medzi tom zbytkom konečníka a hrubého čreva, že prešívame a posilňujeme to spojenie, to je jedna vec. A druhá vec je, zavádzame do konečníka špongiu, ktorá je naplnená dezinfekčným roztokom a tá nám pomáha zabraneniu baktérií, vniku tých baktérií do toho spojenia, do tej anastomózy. Som veľmi vďačná lekárom, že vlastne sa tá operácia podarila tak, že vlastne ten vývod nemusí mať a že vlastne sa po zdravotnej stránke cítim naozaj dobre. Aj celý ten pooperačný priebeh prebiehal veľmi dobre. Až možno na nejaký týždeň, čo som sa liečila, respektíve ležala po tej operácii s nejakými menšími bolestiami. Začala som potom žiť vlastne už taký ten život, aký žijem. Myslím si, že už len tá veta, čo ste povedala, že nemusíte byť bez toho vývodu, je určite veľká výhra. Ja som úplne šťastná, že vlastne sa to všetko hovorí tak, ako sa má. A ak sa hovorí to, že do roka by sa to malo vrátiť späť ako keby k zdravému človeku, tak budem teda naozaj šťastná.